v duchu veľkonočných tradícií. Ja som bol doma aj v euforickom záchvate. Ja som skoro umrela. Porota neverila vlastným očiam. Tanečné páry vlastným mušiam. Veľmi, veľmi dobré. Ty máš tanečnícky talent a stojím si za tým. No seriálový idol zatancoval svoj posledný tanec. It's been a great, amazing, amazing journey. Thank you. Ďalšie kolo oživia hudobné ikony s podstou Michaelovi Jacksonovi. Čo mňa na tom strašne baví, že vy idete o život. Aj muzikálovým megahitom Vyznanie. Som preciťovala jednu číru radosť. A čaká nás aj tímový súboj v salse. Ja nenachádzam slov. Bolo to krásne. Let's Dance. Už túto nedeľu o 20:30 na Markíze.